Ahojte priatelia. Na Slovensku beží od 8.2. do 14.2. Národný týždeň manželstva. No a tak sme sa aj my viac rozhodli, že okrem iného urobíme aj takúto krátku videoanketu. Vyšli sme do ulic a opýtali sme sa ľudí, či veria, že láska môže trvať navždy. Či majú nejaký recept na dobré manželstvo a čo je podľa nich to najdôležitejšie v manželstve. Nech sa páči. Áno, určite. No áno, ale to je ojedinele. Áno. Láska na celý život, dá sa povedať, že existuje, ale ľudia musia mať k sebe blízko, jasné, musia k sebe niečo cítiť, no a potom nejaká tá dôvera vzájomná, aby tam bolo a hlavne, aby sa ľudia rozprávali. To je dôležité, lebo keď sa nebavia, tak potom je to o ničom, no. No musí to byť vzájomná úcta, porozumenie jeden voči druhému. Pokora, odpúšťanie a dôvera. Tak tolerancia a láska a taká trpezlivosť. Porozumie jeden s druhým. Jeden musí veriť jednému, druhý druhému. A to je všetko. Láska, dôvera. Musia si veriť navzájom. Najdôležitejšie je podľa mňa všetko. Pokiaľ nemáte dôvery, nemáte lásky, nemáte pokory, tak nemáte nič. Nemôžete sa od toho človeka oprieť, či v zlom, či v dobrom.